Zrúcaniny Spišského hradu ležia medzi obcami Žehra a Spišské Podhradie v katastri obce Žehra, časť Hodkovce. Najstaršie stopy na hradnom kopci sú staré takmer 7000 rokov a zanechali ich po sebe neolitickí ľudia. Na prelome letopočtov tu mali svoje opevnené sídlo Kelti a z tejto doby pochádza aj unikátny nález kostrových ostatkov muža a kožených mešcov s rímskymi mincami. Spiš sa stal súčasťou Uhorského kráľovstva až v 12. storočí, kedy kráľovský rod Arpádovcov nechal na mieste pôvodného keltského hradiska vystavať strážnu a zároveň obytnú väžu. Táto zanikla približne o storočie neskôr, kedy na kopci vznikol rozsiahly kamenný komplex. Bol reprezentatívnym kráľovským sídlom Ondreja II. A jeho syna vojvodu Kolomana. Na najstrmšom mieste hradnej akropoly bol vybudovaný palác v románskom štýle. Za panovania kráľa Ľudovíta vzniklo stredné nádvorie s dnešnou hlavnou vstupnou bránou. V 15. storočí bol horný a dolný hrad spojený do jedného celku a Spišský hrad tak nadobudol dnešnú rozlohu. Svojou plochou 38 000 m2 patrí Spišský hrad medzi najrozsiahlejšie stredoveké hradné ruiny v Európe. V roku 1780 vypukol na hrade požiar, čo bol začiatok jeho pomalej premeny na ruinu. Poslednými majiteľmi hradu boli Čákyjovci, ktorí oň definitívne prišli vyvlastnením po druhej svetovej vojne. Spišský hrad bol v roku 1961 vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku a od roku 1993 je hrad a pamiatky okolia zaradený na zoznam svetového dedičstva UNESCO.